Marek prezrať, aké máš plány na leto? Plány na leto sú prudko pracovné, tak pripravujeme pre vás ďalšiu sériu Oteckov. Takže natáčame o 106, ale rád by som aj niekde vybehol niekde k moru a trošku sa zrelaxoval. Ty máš teraz novú známosť. Plánuješ dovolenku aj s ňou? Uvidíme, ak všetko vyjde, tak asi áno. Ideálna žena je aká pre teba? Pre mňa? Ježiš Mario. No ja som to už niekde spomínal, ja sa vždy na tom tak smejem, že som mal také kritérie, samozrejme, že musím sa mi páčiť, akože tá fyzická krása, takže to som tak zoškatulkoval, že musí to byť modelka, ale zároveň to musí byť pankáčka, surferka, takže také úplne jednoduché. A máš takú? som spokojný.